Čaute, ja som Hayley a toto je video, ktoré sa odo mňa už dlhšiu dobu očakáva, pretože je to spomienkový tag, do ktorého som bola tagnutá hneď dvakrát. Pre istotu. Takže ako sa ku mne tento tag dostal? Mad Bros zategovali Atiho. Aty zategoval Hogiho. Hogi zategoval Andyho. Andy zategoval Dometkio. Dometkio zategovala JD. A JD zategovala mňa. Okrem toho Hogi zategoval aj Vaďáka, ktorý tagol Datla, ktorý potom zategoval Marliho, ktorý zategoval mňa. Jej! A aby som na to nezabudla, tak ja tagujem Zdenku K, ktorý kanál si určite pozrite, pretože kreslí úplne mega nádherné speedarty. Takže kliknite to na tento odkaz, pozrite si jej kanál, na ktorom sa možno neskôr objaví aj tento spomienkový tag. Som fakt zvedavá, či to natočí. OK, tak ja už to nebudem zdržiavať a poďme sa rovno pustiť do tých otázok. V ktorom roku si sa narodila? Viem, že väčšina z vás tomu ešte stále nechce uveriť, ale narodila som sa v roku 1990. Konkrétnejšie 17. december 1990, čo je vlastne presne týždeň pred Vianocami, takže som bola niečo ako taký vianočný dáček pre mojich rodičov. A áno, keď si to tak spočítate, tak mám teraz 23 rokov. Aj keď na to nevyzerám, ale už by ste sa s tým mohli fakt zmieriť, že som taká stará. Máš nejaké fotky z doby, keď si bola mladšia? No, myslím, že pár ich mám. Na ktorých televíznych seriáloch si vyrastala? Boli to seriály ako napríklad Včielka Maja, tá včielka, čo vám o ní spievam, tu je Maja, veľká malá nesmednica Maja. Macko Uško, volajú ma Macko Uško, lebo smiešené uško mám. Ďalej to bola rozprávka Pá a Pí. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. A samozrejme nesmiem zabudnúť ani na Pokémonov. Chci Pokémonom rozumieť a jej sílu znáť. Pokémon, všetky to sem ja. A milovala som rozprávky z televíznej stanice Cartoon Network, ktoré ma naučili po anglicky oveľa lepšie, ako ma naučila angličtinárka v škole. Boli to rozprávky ako napríklad Powerpuff Girls, Dexter's Laboratory, I am Weasel. To bolo s tou opicou s tým červeným zadkom. Ďalej Courage the Cowardly Dog, alebo nejako tak sa to volalo. Johnny Bravo, klasika. A Cow and Chicken, to bola teda riadne uletená rozprávka. No a potom sme tu ešte mali stanice ako bol Jetix, Supermax, Fox Kids a podobné veci, kde chodili rozprávky ako Deti z triedy 402, Treja kamarádi a Jerry, Totally Spy špionky, Co je Andy, aha, podobné veci a na tom som bola tiež dosť závislá, keď som bola menšia. Čím si chcela byť, keď vyrastieš a stále tým chceš byť? Keď som mala 3 roky, tak som na jednom videu povedala, že chcem byť filmová hviezda. A tým som vlastne chcela povedať, že chcem byť herečka, ktorá hrá vo filmoch. No, nedá sa tak celkom povedať, že by som tým chcela byť aj teraz, ale v podstate, skoro ako každý druhý youtuber, aj ja snívam o tom, že raz natočím nejaký minifilm na YouTube a že si v ňom aj zahrám, takže v podstate by bola zo mňa nejaká tá filmová hviezda. Či? Ukáž video, kde si bola mladšia. OK, ale keďže všetky videá z doby, keď som bola ešte mladšia, mám len na takýchto starých VHS kazetách, tak to budete mať v sakra nízkej kvalite, ale nech sa páči. Thank you.
svoje najobľúbenejšie hračky. Strašne rada som zahrávala hlavne s plyšákmi, ale mala som napríklad aj Poggy, C-čka, Pokémon kartičky, Lego, Jojo, Kliklak a podobné somariny. Tvoj najtrápnejší moment z detstva. No ja si tie trápne momenty až tak veľmi nepamätám, ale spomínam si na jeden trápas, ktorý sa mi stal, keď som chodila ešte do škôlky. Mali sme škôlku v prírode a viem, že sme boli v Tatrách a jedného dňa nás pani vychovávateľka zobrala niekde na nejakú túru. A ja som sa zabudla prezuť a išla som jednoducho v papučkách. V tých takých klasických detských papučkách. No ale to, že mám na nohách papučky, som si uvedomila asi až o hodinu neskôr. A začala som revať na celé Tatry, že okamžite sa potrebujem vrátiť späť na ubytovňu a prezúť sa, lebo mi je strašná zima na nôžky. No ale keďže sme boli od ubytovne už dosť ďaleko, tak pani vychovateľka mi oznámila, že kvôli mne sa vrácať nebudeme a že to budem musieť vydržať. No a dopadlo to asi tak, že kompletne celú cestu tam aj späť som prerevala a všetci spolužiaci sa mi potom vysmívali, že som urevané malé decko v papučkách. Takže to je ten moment z detstva, ktorý si pamätám, ktorý bol taký trápny. Jej. Prečítaj niečo, čo si napísala v škôlke. Mám taký pocit, že jediné, čo som vedela napísať v škôlke, bolo moje meno. Takže tvarím sa, akože to čítam. Nika. Poprosím potlesk. Ďakujem. Robila si niečo divné ako dieťa? No, neviem, či to je divné, pretože podľa mňa to robilo asi každé dieťa, ale vylepšovala som nábytok. Aj steny. Pastelkami. A okrem toho som dosť často v kuchyni mávala také menšie koncerty, kde som hrávala na bicích. Lenže každému to z nejakého nepochopiteľného dôvodu liezlo na nervy a tak mamka prišla s úplne geniálnym nápadom, ako ma v tom zastaviť. Lenže ja som bola geniálne dieťa a prišla som na to. Aký najsmiešnejší oblek si mala na sebe? Pamätám si kostým, v ktorom som raz išla na karneval a bol to kostým takého modrého zajaca, ktorý vyzeral ako nejaká modrá kombinéza. Malo to také biele uši, ktoré stále padali dozadu a nikdy nechceli stať a cítila som sa v tom strašne trápne. Fotku v tomto kostýme bohužiaľ nemám, ale mám fotku, kde je v tomto kostýme moja sestra. Ibaže ona na videu nechcela byť, takže som jej vystrihla tvár a nalepila som tam moju. Preto to vyzerá tak divne. A síce kostým princezny, ktorý bol ušitý zo záslony a z obrusu, tiež nebol pohviečo. Povedz nejakú zábavnú príhodu z detstva. Ja si toho celkom dosť pamätám ešte zo škôlky. Napríklad viem, že sme mali zakázané nosiť si vlastné hračky. Ibaže môj otec v tej škôlke pomáhal majovať plot a aj vyrobil pre škôlku takú drevenú vtáčiu budku, takže ja som mala udelenú výnimku a tú hračku som si priniesť mohla. A keďže som si mohla zobrať hociakú hračku som chcela, tak som si zobrala môjho obľúbeného plyšového Mickey Mouse, ktorý bol pomaly väčší ako ja a všetky deti v škôlke mi ho závideli. A od toho dňa sa so mnou nikdy nikto v tej škôlke nebavil. A to vlastne nie je až taká zábavná príhoda. To je skôr smutné. Ale nevadí, ja som bola šťastná, pretože som mala pri sebe svojho Mickey Mouse. Máš nejakú vec od detstva do teraz? No, povedala by som, že to bol práve ten Mickey Mouse, ktorého som dostala, keď som mala jeden rok. Toho Mickey Mouse som mala dlhé roky. Až kým som si jedného dňa nedoniesla domov tohto malého diablika. Práve s jeho príchodom totiž skončila Mickey Mouseová púť na tomto svete. To, čo práve vidíte, sú Mickey Mouseové vnútornosti rozťahané po celej obývačke. Ešte raz ti za to veľmi pekne ďakujem, rodný. Ďalšia hračka, ktorú mám od detstva, je táto myška, ktorú mi rodninko tiež už trošičku načal, ale našťastie som ju stihla schovať predtým, ako ho rozpitval úplne. Aká najstrašidelnejšia udalosť sa ti stala? Tak to viem úplne presne. Keď som ešte chodila na tanečnú, tak raz sme cez prázdniny išli na také tanečné sústredenie, kde sme spali v takej ubytovni,
ktorá bola predtým nejaká liečebňa pre deti, ktorú založil nejaký slavný lekár, tuším sa volal Henrich Dunanta alebo nejak tak. A viem, že pred tou ubytovňou bola jeho socha. Keď sme tam prišli, tak staršie dievčatá z tanečnej sa nám snažili nahovoriť, že ten doktor tam kedysi robil pokusy na tých deťoch. A že teraz ten jeho duch bude robiť pokusy na nás. A my sme tomu samozrejme uverili. Pamätám si, že ja a moje kamarátky sme bývali na takej izbe, kde bola taká stará podlaha, ktorá na jednom mieste strašne vrzgala a bola tam taká tmavšia, ako bol zvyšok tej podlahy. A tak sme si neviem prečo domysleli, že na tom mieste je vstup do nejakého tajného laboratória, kde nás ten doktor odvlečie a bude na nás robiť pokusy. A preto som sa každú noc bála zaspať. Ale úplne najhoršie to bolo v posledný večer, keď bola vonku strašná búrka, blískalo sa, hrmelo a vypadla elektrika v celom objekte. A staršie dievčatá nám povedali, že to celé sa deje preto, lebo Henrich Dunanta sa na nás hnevá. A tak si posedali do kruhu, zapálili si sviečky, ktoré dali do stredu a opakovali: Henrich Dunanta, odpusť nám. Henrich Dunanta, odpusť nám. A my, mladšie dievčatá, sme celé vystrašené sa klepali niekde zašité v rohu a strašne sme sa báli. Tú noc sa mi zaspávalo úplne najhoršie, pretože všade bola totálna tma, iba na chodbe bolo počuť nejaké kroky, pretože tam bola strašne stará vrzgajúca podlaha a bolo tam počuť úplne každý krok a bolo to úplne strašidelné. A keď sa mi nakoniec konečne podarilo zaspať, sníval sa mi úplne príšerný sen. Všade po izbe boli krvou nakreslené šípky, ktoré všetky smerovali presne k tomu miestu, kde bola tá stará vrzgajúca podlaha, kde sme si mysleli, že je vstup do toho laboratória. A potom som sa z ničoho nič ocitla v tom laboratóriu, kde bola na druhej konci miestnosti tá socha, ktorá predtým stála pred tou ubytovňou. Blikalo tam svetlo a tá socha sa ku mne stále približovala a približovala a približovala. A to som vtedy ešte nepoznala doktora Wu a plačúcich anielov. Ale tak to bolo strašne strašidelné a strašne som sa bála. Tak a to bola moja najstrašidelnejšia príhoda. Vymenuj 3 pesničky, ktoré si počúvala ako malá. Vymenujem ich trošku viac ako 3. Malé blchy vošli do sprchy. Tá blbšia blcha nevie, čo je sprcha. Prečo krava nenosí žiadnu kravatu? Pred zrkadlom vyberá, chce aj tu, aj tu. Jeden pomaranč sa zaľúbil raz do darinky, mandarinky. Ok, sú to grepy, ale pomaranč a mandarinku sme doma nemali. Aký bol svet predtým a aký je teraz? Vo svete, v ktorom som ja vyrastala, mobily vyzerali takto a foťáky takto. Ak sme chceli napísať referát do školy, tak sme si to museli nájsť v knižke a ručne to prepísať. Ak sme si niečo chceli preložiť, tak sme to museli hľadať v slovníku. Priateľov sme si hľadali vonku na detskom ihrisku a nie cez Facebook. Svoje zážitky sme si zapisovali do denníčkov a nie do statusov. Počítače sme už síce mali, ale internet nie a hry sme hrávali len na disketách. A kto mal Game Boy, bol najväčší frajer v celej triede. Sami si to môžete porovnať s dnešným svetom. Ok, to je z tohto videa už konečne všetko. Dúfam, že sa vám aspoň trošku páčil, nezabudnite ho ohodnotiť, prípadne okomentovať, zdieľať, dať odber a tak ďalej. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne a čaute!